Breaking news tonight, a Malaysia Airlines flight with 239 people on board has gone missing. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night. Good night, Malaysian 370. Pred 10 rokmi, 8. marca, vyletelo lietadlo s číslom 370 z Malajzie do Pekingu. Počas tohto letu sa stratila komunikácia s týmto lietadlom a lietadlo navždy zmizlo. V dnešnom videu si povieme, čo sa asi stalo s tým daným lietadlom, kam zmizlo cez 200 ľudí a akým teóriám veria úrady. Toto je video o Malaysian Airlines let číslo 370. Čaute, ahojte, vítam vás u dnešného videa. Ak u mňa ešte nemáte odber, určite ho dajte. Čo mi naozaj veľmi pomôže je, ak na toto video dáte like, pretože potom to YouTube bude viac boostovať. A samozrejme ma sledujte na mojom Instagrame, budem za to veľmi rád. Asi sa môžeme už pustiť do videa. Momentálne sa nachádzame v 8. marci v sobote v roku 2014. O 0:41 Malaysia Airlines let číslo 370 odletelo z Kuala Lumpur International Airport na ceste do Pekingu. V lietadle sa nachádzalo 239 ľudí a z toho bolo 227 pasažierov a 12 ľudí z posádky. Na lietadle sa nachádzali ľudia s rôznymi národnosťami a bolo tam konkrétne 13 národností. Polovica tých ľudí boli Číňania alebo Tajvánci. Alebo Tajvani, teraz neviem. Lietadlo bolo Boeing 777-200. Toto lietadlo nemalo nikdy žiaden problém, malo veľmi dobré bezpečnostné záznamy. A konkrétne tento Boeing patril Malaysian Airlines. Malaysian Airlines je letecká spoločnosť, ktorá pôsobí v juhoafrickej Ázii, východnej Ázii, južnej Ázii, na strednom východe a na trase medzi Európou a Austráliou. Malaysian Airlines vlastní konkrétne alebo vlastnila 15 Boeingov 777-200. Predpokladaná dĺžka cesty nášho letu 370 bola asi 4350 km a v Pekingu malo pristať 6:30 nasledujúci deň ráno. Členovia posádky boli Malajzíčania. Pilotom bol Zahir Ahmad Shan, čo bol 53-ročný veterán s 18365 nalietanými hodinami. A tento pilot nastúpil do Malaysian Airlines v roku 1981. Čiže to bol veľmi skúsený pilot. A prvý dôstojník, čo bol ďalší pilot, sa volal Farik Hamid a mal nalietaných 2763 hodín. Mal iba 27 rokov a konkrétne tento let 370 bol jeho prvý let v Boeingu 777 bez inštruktora. Sice bol mladý a nemal toľko skúseností, to ale neznamenalo, že bol zlý pilot. Práve že títo piloti sú veľmi dobrí piloti, pretože ešte majú všetky tie ich informácie čerstvé, čiže bol dobrý pilot. A taktiež aj ten kapitán bol dobrý pilot, pretože mal veľmi veľa skúseností. V 1 hodinu a 7 minút bola poslaná automatická správa z lietadla z komunikačného systému a všetko vyzeralo, že bolo úplne v poriadku. V 1 hodinu a 19 minút tak lietadlo opustilo malajský vzdušný priestor a išlo do toho vietnamského. Tu sa aj pilot rozprával s riadením letovej prevádzky, čo je taká tá vežička, ktorá je na každom letisku. Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night. Good night, Malaysian 370. A v tomto rozhovore nebolo vôbec nič divné, práve že všetko sa zdalo úplne v poriadku. Ale o 2 minúty sa niečo zmenilo. Konkrétne o 2 minúty sa vypol transponder v lietadle. Ak neviete, čo je transponder, tak transponder zhromažďuje údaje z aviónky lietadla, aká je poloha, nadmorská výška a rýchlosť letu. Tieto informácie vysiela do iných lietadiel a staníc riadenia letovej prevádzky. Čiže je to taký lokalizátor a vlastne ľudia, čo pracujú v tej vežičke, v tom riadení letovej prevádzky, tak vedia, kde sa to lietadlo dané nachádza. A transponder tohto lietadla sa tak záhadne vypol. Prečo sa vypol, to sme nezistili. K tomu sa ešte dostaneme k nejakým teóriám, čo sa tam presne stalo, ale prečo sa vypol, to doteraz nevieme. Minúty potom, ako sa transponder lietadla vypol, tak sa lietadlo veľmi náhle
náhle otočilo. A otočilo sa úplne iným smerom, ako malo letieť. Čo je na tomto divné je, že minúty potom, čo lietadlo zmizne z radarov a vlastne stratí to spojenie, tak sa náhle otočí. Je to veľmi divné, pretože to naozaj boli iba minúty. Taktiež je celkom divné, že sa to stalo presne medzi tou Malajziou a Vietnamom. Okolo 1:30, asi 45 minút potom, čo lietadlo zletelo, riadenie letovej prevádzky povedalo, že stratili kontakt s týmto lietadlom. Ale až 4 hodiny na to, čo to lietadlo zmizlo, tak vtedy to niekomu oznámili, čo bola veľmi veľká chyba, pretože mali to oznámiť o mnoho skôr. Potom, čo toto lietadlo zmizlo, tak malajská armáda zachytila na svojich radaroch neidentifikovateľný objekt a tento objekt to bolo naše lietadlo. A tu nastala zasa ďalšia chyba, že zasa s tým nikto nič neurobil. Vlastne v celom tomto zlyhala komunikácia tej armády, zlyhala komunikácia letovej prevádzky a taktiež zlyhala komunikácia aj samotnej Malaysian Airlines, pretože oni mali taktiež svoje systémy, ktoré malo monitorovať tie lietadlá a taktiež s tým nič neurobili, keď to lietadlo zmizlo. Čiže mohlo sa tomu možno aj zabrániť, keby tam nezlyhala tak tá komunikácia. Hodinu potom, čo lietadlo malo pristať v Pekingu a po lietadle nebola ani stopa, tak Malaysian Airlines urobili svoj prvý verejný statement a bolo to konkrétne na ich Facebooku. Vláda, vysoko postavení ľudia z Malaysian Airlines začali robiť rôzne tlačové konferencie, kde sa pokúšali informovať ľudí a médiá, ale bolo vidno, že vlastne absolútne nič nevedeli. Bol tam veľký chaos, pretože rodiny a príbuzní ľudia, tých ľudí, ktorí boli na tom lete, tak sa naozaj snažili dopatrať, kde sú ich príbuzní, lenže nikto nevedel odpoveď na túto otázku. A z tohto celého sa stala senzácia, pretože sa toho veľmi chytili médiá a vlastne začalo sa to riešiť na celom svete. 8. marca ešte v to ráno, keď to lietadlo zmizlo, tak sa začalo prvé pátranie, bolo to konkrétne v Juhočínskom mori a to pátranie bolo v tom bode, kde bolo posledný krát to lietadlo zaznamenané. Ale potom sa to pátranie tak rozšírilo viac na západ, pretože mali údajne dostať informácie, že sa to lietadlo malo náhle otočiť a malo letieť vlastne naspäť. Tieto menšie, alebo neboli úplne malé, ale tieto pátrania nič nové nenašli, ani nič nové sa verejnosť nedozvedela. Nachádzame sa v 10. marci v roku 2014 a pátranie prehľadalo oblasť v okruhu 50 námorných míl od poslednej zaznamenanej polohy lietadla a severného Malackého prielivu. Potom neskôr vietnamské lietadlo zbadalo obdĺžníkový objekt, ktorý bol považovaný za jedný z dverí zmiznutého lietadla. Ale pátranie v Andanamskom mori nič nenašlo. Takže to tie dvere pravdepodobne neboli. Počas toho, čo sa konali všetky tieto rôzne pátrania, tak vyplávala alebo sa objavila nová veľmi zásadná informácia. Táto informácia bola konkrétne od firmy Inmarsat, whatever. Inmarsat je popredný poskytovateľ satelitných služieb, ktorý ponúka mobilové satelitné komunikačné služby a poskytuje spoľahlivé globálne pripojenie. Čiže v jednoduchosti táto firma vlastní veľmi veľa satelitov. To je dôležité. A táto firma povedala, že let 370 si predal digitálnu informáciu s jedným z ich satelitov počas toho, čo už bolo považované za nezvestné. A táto informácia bola neskutočne dôležitá, pretože 15. marca v roku 2014 malajzijský priemer informoval o tom, že to lietadlo bolo zámerne odklopené a v lete pokračovalo asi 6 alebo cez 6 hodín. Na toto sa prišlo tak, že oni zobrali tie informácie z toho satelitu a pomocou nejakej matematiky dokázali vypočítať asi kam to lietadlo letelo a ako dlho. Úrady v tomto čase začali rozširovať svoje pátranie do Južného Indického mora. Nechápem, prečo som to v tom videu volal Indické more, keď som myslel Indický oceán. Takže ľudia, žiadne Indické more, myslím Indický oceán, Južný Indický oceán, ok? Do pátrania sa zapojila aj
Austrália a austrálske úrady, pretože tá plocha, ktorú prehľadávali, tak bola naozaj gigantická. Počas toho, čo Austrálčania prehľadávali túto oblasť, tak začali používať aj prístroj, ktorý sa volá Pinger Locator. Tout Pinger Locator je vodné zariadenie, ktoré sa používa na lokalizáciu sonarového pingu, podvodného lokačného majaku, ktorý je namontovaný na záznamníku hlasu v kabínke a záznamníku letových údajov inštalovaných v komerčných lietadlách. No a tento prístroj zachytil nejaký ten ping, nejaké to cinknutie, keď prehľadávali tú oblasť. Čiže sa predpokladalo, že niekde tamto lietadlo sa nachádza, čiže si mysleli, že to lietadlo už konečne nájdu. Neskôr potom do mora vložili robotickú ponorku, ktorá začala skenovať celú tú plochu, kde sa ozval ten ping. Toto skenovanie morského dna trvalo asi 2 mesiace a hádajte, čo našli. Nenašli absolútne nič. Teraz trošku prejdem z toho pátrania, ešte sa tam trochu dostaneme, tak teraz z pátrania prejdem na teórie, čo sa asi stalo. Tých teórií o tom, čo sa stalo alebo mohlo stať, je samozrejme viac, ale my si teraz povieme také tie najznámejšie aj najpravdepodobnejšie. Prvá taká známa teória je, že tam nastala mechanická chyba v tom lietadle, čiže preto sa vypli tieto komunikačné zariadenia, tieto lokalizačné zariadenia a to spôsobilo tento výpadok. Lenže čo na tejto teórii nesedí alebo nedáva zmysel je ten samotný odklon toho lietadla. Prečo práve minúty potom, čo to lietadlo stratilo tie signály, tak sa otočilo a išlo úplne iným smerom. To táto teória nedokáže vysvetliť. Vysvetľovalo by to iba tie zariadenia, ale nie ten odklon a letenie preč. Ďalšie dve teórie, ktoré si teraz povieme, sú o mnoho pravdepodobnejšie. Takže tej prvej teórii by som ani veľmi úprimne neveril, pretože to pravdepodobne tak ani nebolo. Jedna z tých teórií hovorí, že lietadlo bolo unesené treťou stranou a vlastne tí piloti pod tým nátlakom vypli tie lokalizačné zariadenia alebo celkovo tie zariadenia a to lietadlo bolo unesené a potom ten let bol presmerovaný iným smerom. Čo na tejto teórii konkrétne nesedí, je to, že tí piloti mohli nejak upozorniť. Naozaj ľudia, čo tomu rozumejú, tak povedali, že bolo veľmi veľa spôsobov na to, ako upozorniť, že lietadlo bolo unesené. Lenže to sa nestalo. Piloti nijak neupozornili na to, že to lietadlo bolo údajne unesené. A to lietadlo letelo ešte 6 hodín. Takže to je veľmi dôležitá informácia, ktorá v tejto teórii veľmi nesedí. A ešte existuje tretia teória, že to lietadlo neuniesli žiadni teroristi, ale uniesli to samotní piloti. To by dávalo aj väčší zmysel, pretože to je ten dôvod, prečo by neupozornili nikoho, že lietadlo bolo unesené a že oni sami vypli tie rôzne zariadenia na lokalizáciu a oni sami to presmerovali iným smerom. Samozrejme, že existujú aj nejaké iné teórie konšpiračné, že to lietadlo uniesli mimozemšťania, že to lietadlo uniesla vláda a teraz robí pokusy na ľuďoch a tak ďalej. Ale my sme si povedali tie, čo sa pravdepodobne mohli stať. Samotné úrady v Malajzii pokladali za najpravdepodobnejšiu teóriu práve tú tretiu teóriu, že to lietadlo uniesli tí piloti. Čiže úrady začali preverovať obidvoch pilotov. Dokonca im prehľadali aj domy a snažili sa nájsť nejakú spojitosť, prečo by to robili, aký by mali motiv a tak ďalej. A hádajte, čo našli? Nenašli ani u jedného pilota nič podozrivé. Nenašli ani ich motiv, ani nejaké divné spojitosti, proste fakt nenašli vôbec nič, takže tí piloti sú očistení a pravdepodobne to oni neboli. Keď polícia zistila, že vlastne tí piloti nie sú nejak vôbec podozriví, tak sa presunuli k tej druhej teórii, čo som vám hovoril, že bolo to lietadlo unesené treťou stranou a preverili každého jedného človeka na palube a hádajte čo, ani jeden človek nezodpovedal popisu únoscu lietadla. Čiže pravdepodobne na tej palube nikto nebol, kto by to lietadlo mohol alebo chcel uniesť. Naozaj my nevieme absolútne nič. Nevieme, kto vypol tie lokalizačné zariadenia, nevieme, kto to lietadlo presmeroval alebo kto chcel, aby bolo presmerované a vlastne fakt nevieme vôbec nič a polícia na nič neprišla. Momentálne sa nachádzame v 28. januári v roku 2015. 327 dní po zmiznutí tak Malajzia oficiálne
oficiálne prehlásila zmiznutie za nehodu a všetci pasažieri a posádka boli považovaní za mŕtvych. Austrálska vláda tiež uviedla, že pátranie v prioritnej zóne, kde sa predpokladá, že lietadlo spadlo, bude pravdepodobne dokončené do konca mája roku 2015. V júli v roku 2015 sa ale stal taký menší zvrat, alebo nebol to menší zvrat, ale bol to celkom veľký zvrat. Tisíce kilometrov od toho miesta, kde malo to lietadlo údajne spadnúť, sa pri ostrove Reunion našli trosky z lietadla, ktoré by mohli patriť nášmu letu 370. A 5. augusta v roku 2015 povedal malajzijský premiér, že časť krídla, ktorú vyplavilo na tento ostrov, tak naozaj patrila tomuto lietadlu. Čo nám aspoň dokazuje, že to lietadlo pravdepodobne naozaj spadlo do toho oceánu a pravdepodobne, že všetci ľudia, ktorí boli na tom lietadle, tak sú pravdepodobne mŕtvi. V auguste v roku 2015 Francúzsko spustilo obnovené letecké a námorné patranie v okolí ostrova Reunion v nádeji, že nájdú ďalšie trosky, ktoré by im mohli pomôcť v pátraní. Maldivy sa tiež potom pripojili a vydali správy, že našli neidentifikovateľné trosky, ktoré by mohli patriť letu 370. Neskôr sa ale potvrdilo, že tieto trosky absolútne nesúviseli s letom 370. V marci v roku 2016 austrálska vláda povedala, že 2 kusy trosiek, ktoré sa našli pri samostatných objavoch v Mozambiku, veľmi pravdepodobne patria letu 370. Po analýze týchto trosiek tak naozaj potvrdili, že tieto trosky pochádzali z lietadla Boeing 777. K 11. máju 2016 bolo prehľadaných viac ako 105 000 km² morského dna v južnom Indickom oceáne, pričom zostávala oblasť len 15 000 km². Taktiež sa našla ďalšia troska v roku 2016, bolo to konkrétne pri Mauriciu a bol to konkrétne kus krídla, ktorý patril Boeingu 777, teda nášmu lietadlu. Kúsok klapky krídla bol nájdený v máji a následne analyzovaný odborníkmi z Austrálskeho úradu pre bezpečnosť dopravy. A síce sme našli nejaké trosky, niektoré boli celkom aj dôležité, tak tieto trosky nám nepovedali vôbec nič. Nedozvedeli sme sa príčinu a taktiež sme sa ani nedozvedeli, kde by sa to lietadlo malo nachádzať. Dozvedeli sme si iba to, že pravdepodobne celá posádka a pasažieri sú mŕtvi a že lietadlo pravdepodobne spadlo do oceána. V januári v roku 2017 sa pátranie po lietadle skončilo. Oznamuje to spoločné vyhlásenie, ktoré podpísali ministri dopravy Malajzie, Číny a Austrálie. 3. oktobra v roku 2017 austrálski vyšetrovatelia predložili oficiálnu poslednú správu o zmiznutí lietadla. Táto správa tvrdí, že celé toto bola veľká tragédia, ale že pri pátraní sa nenašli žiadne nové dôkazy. V júli v roku 2018 bola zas vydaná záverečná správa v Malajzii. Dospelo sa k záveru, že lietadlo bolo manuálne otočené vo vzduchu, čiže to nebol žiaden autopilot a táto správa taktiež obsahuje tvrdenie, že není možné vylúčiť zasahovanie tretej strany. Táto správa však odmieta teórie o tom, že toto lietadlo uniesli práve tí piloti. A taktiež táto správa vylúčuje za príčinu mechanickú chybu. Čiže pravdepodobne podľa tejto správy to lietadlo bolo niekým unesené. A toto lietadlo spadlo do toho mora kvôli tomu, že bolo vyčerpané celé palivo toho lietadla. Takže ako sa v tom vzduchu otočilo, tak letelo ešte 6 hodín, dokým sa nevyčerpalo celé palivo a to lietadlo pravdepodobne spadlo do mora. Čiže čo sa presne stalo, sa asi nikdy nedozvieme. Jediné, čo by nám mohlo pomôcť sa dozvedieť viac, by bola čierna skrinka z lietadla, ale tu už asi nenájdeme v živote, takže pravdepodobne sa naozaj nikdy nedozvieme celú pravdu. Je naozaj divné, že to lietadlo bolo presmerované iným smerom a nikto není podozrivý, pretože ak by sa zistilo, že práve tí piloti boli nejakí shady, alebo že na palube bol niekto podozrivý, tak by to dávalo väčší zmysel. Ale ani tí piloti, ani nikto na palube nevyzeral, že by chcel uniesť lietadlo. Tento príbeh mi príde naozaj veľmi fascinujúci, pretože je to naozaj obrovská záhada a bohužiaľ pri tejto záhade prišlo o život
cez 200 ľudí. Toto je všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak ma môžete podporiť lajkom alebo odberom. Čo mňa najviac poteší je, ak mi dáte follow na mojom Instagrame. Taktiež ak ste toto video dopozerali až potadiaľ, napíšte mi toto emoji do komentáru. Majte sa, čaute, vidíme sa pri ďalšom zaujímavom videu.